Televízia Joj. Marián Čekovský nezaháľa ani v čase korony, stále koncertuje. Ak však nehrá, má aj v týchto voľnejších dňoch stále čo robiť. Uvedomil som si veľa vecí a to aj to, že som vďačný, že žijem a že som vďačný, že môžem byť tu, kde som. Toto sú slová sympatického Čekyho o aktuálnej neľahkej situácii, no potom sme veľmi rýchlo premostili opäť k menej podstatným veciam. Nepribral. Ako to ťažké, lebo žereme aj blázny, budem žrať. Áno. Ale nechcem byť tučný. Nechceš byť tučný. A cvičím, dám sa to podať. Dobre. A aj nám samozrejme prezradil, ako sa udržiava vo forme. Plávanie, mám bazén s protiprúdom, tak toto riešim. Dokonca sa nám ho podarilo aj zachytiť, ako si tento svoj bazén užíva. Čo chcem s kým rozprávať? Jak sa máš? Dobre, OK. Aby sa nenudil, he? Tu posilujem, more. Čeky však okrem online koncertov či hra na klavíri nezaháľa ani pokiaľ ide o kutilovské práce okolo domu. Dokončoval som schody, mám v pláne dokončiť teraz ukotvenie sauny, na dvore takú sauničku starú. Wow, no to by som ani nepovedala, že Čeky je taký šikovný. Áno, mám úžasných kamošov, ktorí mi buď poradia na telefón, že toto urob tak, alebo si nechám niečo predpripraviť nimi. Pozdravím Romana a díky Roman za všetko. Ale uvedomujem si aj hodnotu ľudí, a tá je najvyššia, lebo myslím si, že peniazmi sa nedá kúpiť priateľstvo ľudí a šikovnosť ľudí, ktorí vám pomôžu s vecami. Takže samozrejme všetkej karanténnej zodpovednosti pristupujeme k tomu a myslím si, že karanténa je veľmi poučná. Erika Barkolová, Televízia.